Čaute všetci, pri dneskajšom videu. Dlho sa nič netočilo zase, takže som sa rozhodoval, čo natočiť pre vás. Povieme si niečo o HCčke teraz. Čo sa tam robilo, čo sa prihodilo, niekomu som to aj slúbil, že bude z toho nejaké video, takže niečo si o tom dneska povieme. Mám tu prasa, ktoré skladám za mnou na stole. Volá, čo sa bude točiť o tom najbližšie video. A ešte pár vecí si povieme, takže prejdeme k tej OHCčke teraz. Čo sa tu stalo? Takže momentálny stav je nejakých 18 000 a nejaké drobné. Na jar, ako sa začalo jazdiť začiatkom sezóny, čo ja viem niekedy maj, bol som v Čechách, stala sa mi taká vec, že mi prestaviť klakson. Takže keď som došiel, začal som pátrať potom, čo sa stalo, áno. Klakson ináč, ten pôvodný som zrusil, čo bol tuto. Namontoval sa klakson sem, starý pal. Áno. Takže káble sa preťahli semek a trošku sa predĺžili, namontoval sa tam tento klakson. Lepší to trúbi, lepší to vyzerá samozrejme. Takže prestaviť ten klakson. Čo sa tam stalo? Začal som to skúmať bližšie, že čo sa tam mohlo udiať. Mykal som tu s káblami, áno, meral som prúd, raz išiel prúd, raz neišiel prúd. Zás išiel prúd, bolo to také divné, áno. Potom som tuto mykal s káblami. Či to tam není niekde prerušené, lebo čo? Odrazu prestalo ísť všetko, áno. Budíky neišli vôbec nič. Totálny blackout tam, áno. Takže čo? Samozrejme, poistky, kontrola, nápätie, baterka, všetko v poriadku. Tak som sa pustil do toho, áno. Táto hurka hrubá, čo tu je vlastne, tady to idú všetky káble dopredu, do tej paraboly. Tam je asi 10 štekrov vnútri, väčšie, menšie. Všetko je napájané vlastne stade, budíky, áno, prepínače. Všetko ide stade, takže predné svetlo rozebrať. Všetky štekre porozpájať, preťahnuť ich cez tú díru ven z toho svetla. Vlastne by sa dostane len po tadeto, lebo tuto, neviem, táto prepážka, čo je tu toto vlastne. Áno, tie štekre poza ňu sa nedokážu preťahnuť, pretože sú také veľké niektoré. Takže sa to dá dostať iba po tadeto. Ale aj to pomohlo, samozrejme, nádrž dole takisto, všetko podpájať, čerpadlo, áno, prívod, palivomer, celú elektriku. Túto hurku vlastne, túto chráničku som musel rozpliesť asi 20 cm celú. A tam sa objavila taká vec, že sú tam vlastne kostry, predpokladám, že sú to všetko, sú to černé káble. A je tam niekoľko spojov, vlastne sú tam spoje takým štýlom robené, že nič tam není letované, ide jeden kábel, z neho idú 3 káble, z niektorého idú dokonca, neviem, či nie až 11 tých káblov. A je to vlastne strčené v takej mosacnej, ako by som to nazval, proste kúsek také mosaznej trubky, tam sú tí káble strčené, zacvaknuté a hotovo. To je všetko. Takže tam to bolo zoxidované, normálne medenka, áno, oxidácia, 2 káble boli odpadnuté už, vlastne úplne odoxidovali. Takže som to všetko musel poprepájať, všetko sa letovalo, znova to zizolovať. Všetko zabaliť do tej chráničky znova, no. Takže tak, v podstate takáto problematika z elektriku tu nastala trocha. Možno, že to bola aj moja vina,
keď som to predtým niekoľkokrát umýval s vapkou. Takže mohla sa tam dostať nejaká voda. To by sa ináč nemalo normálne stávať bežne. Takže problém sa vyriešil. Všetko funguje. Ako spomínam, klakson sa prehodil pod nádrž. Ďalšia vec, došla mi trpezlivosť úplne s týmto zadným svetlom už. Tuto sa odlomil tento uchyt, vlastne čo drží túto objímku celú, tamto sa tráslo. Odtráslo túto vlastne ledkové svetlo z tej objímky furt. Sa vypalovali predtým žárovky, takže dávali sa tam ledky, jedna odpálila sa. Táto sa teraz odtrásla znova. Takže som sa rozhodol toto svetlo dať tady do prdele. Tuto ten plast presvitne už sivý, čo to je vyhráté od teploty. Toto takisto už začína byť vyhráté. Takže sa tam namontovalo takéto svetlo. Staré, klasické. Neviem, používalo sa to na 25 Zetory alebo na Velorexy alebo tak. Musel sa samozrejme prerobiť držák tuto, lebo tam sú na užšie šroby. Takže dúfam, že s týmto bude pokoj za chvíľu. Takže asi toľko. Ináč všetko funguje, motorka jazdí. Je tam nejakých 18 000 km momentálne. Neviem, čo by som ešte tuto spomenul. Hovorím, okolo tej elektriky, tam nič neudialo vážne. Akurát je to taká vec, že dosí to vyopraviť. Tak má šťastie, kto si to nevie opraviť, má smolu, motorka môže dať do servisu vlastne na 3 mesiace, alebo na koľko, ani neví, kde tá motorka sa vlastne bude pohybovať. Takže proste u nás servis. Myslím si, že smola. Neviem, či vôbec aj existuje nejaký servis. Takže asi tak k tomuto momentálne. Práce pred dokončením. Chýbajú mi tu nejaké veci. Sílem bloky pod nádrž. A nejaké drobnosti sa ešte doobjednajú tuto. Inštalácia sa dorobí, nahodí sa ten podsedlový plech, alebo jak sa to nazýva. Vrch máme vyskladaný, všetko. Trošku som mal problémy s týmito blinkerami, boli tam potrhané tieto závity, áno, vlastne z toho plechu. Tak sa to muselo dorábať, spajkovať to tam natvrdo, áno. Takisto tieto vlastne nity, čo sa tam letujú, čo idú do toho Pertinaxu, vlastne sem, áno. Tak som také nemal, tak som našiel skrátka takéto nity. Neviem, čo to je. Je to nejaká 2,5 nit. Takže toto sa zbrúsi z neho, prestrčí sa tam kábel, ide to letovať, takže není s tým problém. Takže tak, k tomuto svetlu sme sa vyjadrili, to už nerešíme vácej. To je na vyhodení. Tachometer jeden rozebratý, z toho sa brali náhradné díly. Takže tak. Ešte som tu riešil momentálne dneska tento ďalší závitový prechod. Čiže tu na jeden mám, druhý mám s odtrhnutým závitom, takže to som musel dorábať tuto. Vlastne ten závit, čo tam trčal starý, sa odvrtal. Nalepila sa tam 4 šrob. Odreže sa koľko bude treba. Mezikus je hotový.
Takže asi tak, dneska k tomu toľkoto. Práve dokončíme, natočíme si nejaký štart. Nastrikané, to je všetko pekne, akurát, že sa trochu kopli majstri, spodek mal byť sivý a nebíly, všetko je bíle. Všetko je bíle. Takže pekne všetku špinu tam bude stále vidieť. Takže na budúce video bude o tomto. A možno ešte aj o tomto si volať, čo povieme. Čo sa tu robilo, ako sa tu robilo. Možno voľaké video z jazdy bude a tak ďalej. Povieme si. Motor, čo sa robilo s motorom. Pôvodne tam bol motor tento. Vlastne ten sa prerábal až do takého štádia, že tam išiel racingový valec Minarelli od Airstalu. Je tam síce slabá klapka, nestíhalo to ísť, išlo to nejakých 60. Konec prestalo to ťahať, pretože pretok tej klapky je slabý na tú 17 karburátor. Takže chcela by tam dať racingovú klapku, ale tento motor už som sa rozhodol, že riešiť nebudem. Ináč hovorím, je tam čisto nový valec. Klukovka nová tam je vyvažovaná dokonca. Nové zapalovanie je tam. Takže to by chcel tento motor, kľudne ho posuniem ďalej. Takže dneska asi k tomu toľkoto. Takže hovorím, keď toto dokončím, alebo bude to schopné k štartu, natočíme si niečo, ako to funguje, štartovanie a potom tým bicyklom nejaké video by som ešte chcel spraviť, takže zatiaľ sa majte, čaute.